Musíš sa sústrediť. Opusť svoje myšlienky. Na to dobré? I zlé. Dýchaj. S mokošinými darmi sa musíš naučiť zaobchádzať. A zvládnem to? Si mladá. A máš dostatok času. Všetko sa to naučíš. Napríklad? Napríklad ovládať oheň. A možno to už vieš? Vyskúšaj to. Uhas ho. Toho mám zadupať? Uhas ho myšlienkou. Zavri oči. Vyčisti svoju myseľ a uhas to. Hádam si si nemyslela, že to dokážeš na prvý raz. Musíš si nejako pomôcť. Čím? Nič sa nestalo. Hovorila som vám, že... To som spravila ja?